Som zvedavý, ako dlho tu ešte ostanú. Sú to zvláštni ľudia. Nevedia sa prispôsobiť tunajším pomerom. Von výjdu iba vtedy, keď pijú čaj na trávniku. Tieto čižmy pravdepodobne strávili prvý rok svojho života len na červenom koberci. Zatiaľ je dobre, kým sa slečinka nechce kúpať v kozom mlieku. Kto vie, kto by podojil kozu? V slovenskom znení účinkovali Ján Tréger, Valéria Bojčeva, Radko Tomek, Martina Vančíková, Richard Stanke, národný umelec Julius Pántik, Stano Dančiak, Eva Rysová, Milada Rajzíková, Ľubo Roman, Boris Farkaš, Olga Šalagová, Rudolf Kraus, Zora Kolínska, Andrej Hric, Jozef Holec, Slávo Záhradník a ďalší. Slovenské znenie vyrobila Československá televízia Bratislava, hlavná redakcia programov zo zahraničia. Preklad Anna Kušnieriková, dialógy Alexandra Rupeltová, Gabriela Vyskočilová, zvuk Ladislav Tóth, réžia slovenského znenia Ján Šuda. Réžia. Koniec druhej časti.